Ale tu neriešime tak. Ale koľko to bude? Dobre, ale to je tu škano pohoda, to je pravda. Ja viem, hovorím, práve sme našu dotáciu dvojnásobne. Keď dáme na 60, tak dotáciu dvojnásobne. Tak. No. 60 za odškodnenie keď sa ústne tu dohodneme, že áno, 60 € je aby sme dali niečo medzi, lebo nemôžeme dať 60 €. Nemôžeme dať niečo už, ale dáme to. Treba si vymeriť ešte na... Ja som hneď uvedala 60, ja čakám, keď skončíte, ja som ráda, že ste sa dostali k tomu začať. Dobre, takže ak sa nemáte, budeme pokračovať, bolo to viac ako 5 minút, máme nejaký program, tých bodov je tam dosť, ak rôzne ešte ďalších požehnaní, tak neboli do druhej noci, ako býva zvykom. Takže v podstate prestali sme pri hlasovaní, takže je nejaký ďalší pozmeňovací návrh v rámci tohto bodu. OK. Tak vám to dávam viac, dobre. Žiadam o pozmeňujúci návrh, aby to bolo teda 60 € na mesiac a na jedno dieťa. OK, takže dávam hlasovať za pozmeňovací návrh vo výške 60 €. Kto je za? Ďakujem. Zdržal sa niekto? Kto je proti? OK. A teraz dávam hlasovať za celé VZN tak, ako bolo predložené, ale so sumou 60 € jednotný poplatok za materskú školu. Takže kto je za takto predložený návrh VZN? Ďakujem. Teraz sa hodí potlesk obyvateľa, keď chcete tlieskať. Dobre, takže ďalší bod číslo 5. Prijatie úveru na výstavbu novej základnej školy v Chorvátskom Drobe. V súlade so schváleným zámerom výstavby novej školy predkladáme schválenie prijatia úveru vo výške 1 000 000 € s dobou splatnosti 15 rokov. Z porovnania ponúk vyšla najlepšie ponuka Slovenskej sporiteľne a podľa stanoviska hlavného kontrolóra si môžeme dovoliť vziať úver vo výške 1 200 000 aj s týmito podmienkami. Takže otváram diskusiu na tému úver na školu. Určite vás potom bude zaujímať v diskusii informácia o tom, čo so školou a ako ďalej. Možno, že tu prejdeme teraz, kým sú tu rodičia, to uvidíme. V každom prípade škola sa stavať bude, to je úplne jasné, akurát sa trochu natiahli termíny. Ja aj vysvetlím k tomu. Myslím si, že asi by som mohol k tomu povedať. V zásade situácia sa má asi tak, že zo 4 uchádzačov, alebo takto, tender sme spustili v januári. Na základe predložených ponúk sa zúčastnili 4 spoločnosti, 2 z nich boli zamietnuté z titulu, že nedodržali technické podmienky účasti. Do finále postúpili 2 spoločnosti, ktoré v apríli predložili po Veľkej noci cenové ponuky. Komisia vyhodnotila, že je nutné 2-krát dožiadať materiály, ktoré tie úspešné firmy predložili v inej forme, to znamená čestným prehlásením, tak ako to zákon o obstarávaní dovoluje. Takže sme de facto stratili asi 5 týždňov z titulu dožiadania, bežia tam nejaké termíny. Keď bolo jasné poradie, ktoré bolo zverejnené na Úrade pre verejné obstarávanie, to si viete všetci nájsť, tak to hovorí iba o výsledkoch obstarávania, to ešte nehovorí o tom, kto bol víťaz, s kým by sme podpísali zmluvu. Keďže sme začali rokovať v zmysle zákona do 30 dní od vyhlásenia výsledkov obstarávania s prvou spoločnosťou a nedošlo k dohode, odstúpili z titulu toho, že v zmluve bolo, že sa škola musí postaviť do 31.7. a zistili, že jednoducho sa nedá s tým robiť nič, tak odstúpili zo súťaže.
Druhá spoločnosť, ktorá pokračovala ďalej s ponukou vyššou o nejakých 30 000, to znamená, že miesto 1 280 000 to bolo 1 314 000 aj s daňou. Celá kompletne škola na kľúč aj s vydaňou je tam, to aby ste si nemysleli, že len kontajnery sú také drahé, to bolo vlastne na kľúč kompletne, zariadenie, staveniska, cesty, kanalizácie, všetky prípojky a tak. Tak tá druhá spoločnosť zhruba po 2 týždňoch aj nejakom čase takisto napísala písomne, že odstupujú zo súťaže, čo spôsobilo, že de facto nemáme s kým uzavrieť zmluvu. Takže 2 úspešní uchádzači odstúpili zo súťaže. Momentálne je to v štádiu, že agentúra, ktorá robila obstarávanie, vybavuje papierovačky, ktoré musí odkomunikovať povinne na úvo a budeme musieť spustiť nový tender na školu. Podľa všetkého to asi urobíme s novým človekom, ktorý je zodpovedný za verejné obstarávanie a pri tejto príležitosti chcem povedať, že projektová dokumentácia, ako sú všelijaké dezinformácie, bola v poriadku a neboli tam žiadne chyby, ktoré by spôsobovali to, že by sa tá škola nedala postaviť alebo že by bolo nevyhnutné niečo naviac doplácať. Dokonca sme našli v rámci prípravy realizačných projektov priestor na ušetrenie, avšak tie firmy to vyhodnotili tak, že zákon o verejnom obstarávaní v podstate nedovoluje riešiť zásadným spôsobom posun termínu a platobné podmienky, pretože sme schválili, že budeme platiť až po kolaudácii škole a s týmto sa nedalo súhlasiť zo strany potenciálnych dodávateľov, takže výsledok bol taký, aký je. Predpokladám, že urobíme začiatkom júla nové obstarávanie. Rozdelíme ho tak, že zemné práce, to znamená všetky veci súvisiace s cestou, s prípojkami, základmi a podobné záležitosti, budeme realizovať pravdepodobne cez obecný podnik služieb, ktorý sa budeme snažiť teraz momentálne registrovať na DPH, aby sme tam ušetrili 20%. No a čo sa týka kontajnerov, tak budeme musieť rozdeliť výstavbu, čiže nebude tender tak, ako bol na celú veľkú sumu. No a uvidíme, ako to celé dopadne. Predpoklad je, že keď sa to takto spraví, tak do prvého pol roka by mohla byť škola postavená, to znamená, že na prelome január, február by mohla byť škola na Čiernej Vode hotová. Mesiac na to spúšťame, nemyslím v tom januári, mesiac na to znamená niekedy koncom júla, začiatkom augusta, spustíme aj obstarávanie na materskú školu, čiže to, čo sme sa tu bavili, tá bude na 6 tried a zhruba nejakých 150 detí zaokrúhlene. A to bude paralelne bežať. No a čo sa týka tohto, tak na vysvetlenie k tomu nášmu oficiálnemu stanovisku, ktoré sme vo štvrtok zverejnili, tak my sme tam dali takú jednu vetu, že ak rodičia váhajú nad tým, že kam dať svoje dieťa, bola to asi nešťastná veta, za to sa ospravedlňujem, že sme to tam dali a spôsobili sme paniku a chaos. V podstate to bolo myslené tak, že pracujeme na náhradnom riešení, ktoré sme medzi tým za intenzívnej pomoci pani riaditeľky Leštinskej, pani Vidrovej a pani Michalkovej našli. Takže situácia nie je taká zúfalá, ako vyzerala. Všetkých 84 detí, ktoré boli prijaté, dokážeme umiestniť na dobu výstavby do normálnych štandardných priestorov v škole v Grobe. Čiže nemusia ľudia robiť paniku a zháňať na poslednú chvíľu náhradné vzdelávanie alebo školu. Proste vieme všetkých prvákov a druhákov, ktorí sa prihlásili, umiestniť. Jediná nevýhoda je tá, že rodičia budú musieť cestovať ráno do Grobu, aj keď rátali, že od septembra budú chodiť na Čiernu Vodu. Hold, ale obstarávanie ja neviem nejakým spôsobom obísť. Keby som to skúšal, tak máte asi iného starostu, lebo nebudete nosiť pomaranče. Takže to sa proste zo zákona nedá a ja jednoducho nemôžem ovplyvniť konanie účastníkov obstarávania. Čiže z môjho pohľadu áno, škola bude síce neskôr, ale určite bude. To je celé. Návrhová komisia potom bude čítať zmenu uznesenia, sú tam nejaké minoritné zmeny, ale to bolo na vysvetlenie k téme škola, ktorá je, myslím si, že aktuálne okrem kanalizácie a tá bude v ďalších bodoch na vysvetlenie. Čiže otváram diskusiu na tému úveru v škole. Páči sa. Teda napriek tomu, že to teda verejné obstarávanie trvalo 5 mesiacov, chcem sa teda, tak ako to bolo naznačené nejak, tak tá spoločnosť, ktorá nám robila tú službu verejného obstarávateľa,
alebo verejného obstarávania. Ideme s ňou nejako ďalej teda spolupracovať, pretože zdá sa mi, že všetky tie táhnice okolo toho teda nebol ten výkon teda podľa mňa nejaký adekvátny, alebo úplne podľa našich očakávaní, keď nemám teda... Dobre, čokoľvek poviem sa nahráva a oni tu nie sú, nemôžu sa brániť, ale pokiaľ viem, tak zmluvu majú buď do júna alebo do septembra. V zmluve bolo napísané, že pokiaľ vyčerpajú 10 000 limit, tak im zmluva skončí aj skôr. Mám taký pocit, že táto suma sa prečerpá asi v júni, pretože sa im platí mesačný paušál plus za výkony obstarávania, ale nové obstarávanie na školu budem riešiť s niekým iným. Ak toto stačí ako odpoveď zatiaľ. Nie je tam nejaká zodpovednosť v zmluve s výžnou zakotvená ohľadne takejto situácie, aká nastala, že spoločnosť, ktorá je odborník v danej oblasti, takúto situáciu mohla predvídať? Musím sa pozrieť, pretože je viac vecí, ktoré sa mohlo urobiť ináč. Je fakt, že som sa spoľahol na spoločnosť, ktorá bola v obci zazmluvnená dvakrát v minulosti a jednoducho tú spoločnosť som od septembra minulého roku zdedil, ja som tam nastúpil v decembri, takže uvidíme. Priznám sa, že som neštudoval túto zmluvu do detailov, či tam je tak, ako to majú účtovníci alebo ďalší pokuta v prípade, alebo teda poistenie za spôsobenie. Asi áno, ale musím sa pozrieť, ale napíšem si pozvánku a zistím. Ak bude, tak možno využijeme, ak to oni ustoja. Ak nie, no tak proste obstarávanie vyrobíme s inou spoločnosťou alebo s iným subjektom. Nemala tá spoločnosť obstarávať aj medzinárodne? Priznám sa, že neviem, či je povinnosť obstarávať medzinárodne pri podlimitných zákazkách. V stavebných veciach je limit 5 miliónov a nejaké drobné. V tom prípade sa zverejňuje, myslím, že aj v Európskom vestníku a vtedy je možnosť legálne požadovať zábezpeku, lebo keby sme požadovali zábezpeku a hoci ktorá z tých firiem odstúpi, tak by sme si aspoň vylepšili obecný rozpočet, ale to nie je pri podlimitkách. Stavebné práce sú do 5 miliónov podlimit a nadlimit sú 5 a viac. Nevylučuje to zákon. Či to zákon nevylučuje, to je tá... To bola moja prvá podmienka, ktorú som dal agentúre a odpísali mi, že v žiadnom prípade. Tak, OK. Dobre, čiže diskusia na tému. Ešte odmienu do tohoto problému obstarávateľa. Poprosil by som, aby sa tie informácie, čo som hovoril o škole, aby sa skutočne zapísali do zápisnice, aby občania vedeli presne o tom, že prijatí ľudia budú, teda prijaté deti budú do školy a že je to zabezpečené. Ďakujem. Pripravujeme list, ktorý bude zajtra napísaný, vytlačený a bude distribuovaný všetkým rodičom tých 84 detí, že nemusia podliehať panike, že to je pod kontrolou. Takže ďakujem za pripomienku a bavili sme sa o tom. Môžem? Áno, takisto to je to. po zastupiteľstve bude informácia aj na webovej stránke školy, ale čakala som na zastupiteľstvo, lebo ešte to bude jedné veci závisí, ktorý máte ešte na program. Hlásia sa obyvateľe, poprosím poslanci, chcete dať hlas? OK, takže tuším, bol pán Tkáč prvý. Ja sa nechcem nikomu ani nič nadávať, ja sa len chcem spýtať, ako je technicky možné, alebo ako sa pripravovali podklady, keď v rozpočte máme, že škola bude stať 680 000. V zadaní úradu pre verejné obstarávanie bolo, obec zadávala, že výška zákazky je 483 333. Ideme brať 1 000 000, na školu máme 580 000, čiže rátam, že celkový náklad bude 1 580 000 plus teda 45 000, čo máme v rozpočte na vybavenie. Kde zrazu sme? OK, vyzerá... Len sa akože technicky pýtam. Jasné, tak technicky vám to vysvetlím. 580 000 bolo to, čo bolo schválené zastupiteľstvom v uplynulé obdobia, to znamená 280 000 bol príspevok od ministerstva školstva, 300 000 bol prebytok hospodárenia plus špeciálny účet na školu, to znamená, že to bolo 580. V rozpočte bolo schválených 680, pretože to bolo navýšené o cenu pozemku, ktorý som nakupoval, takže tam je tá suma 680. A tých 480, čo bolo vo vestníku, tak neviem, či to vyrátam z hlavy presne, ale keď zarátate, že 480 000 plus DPH, tak to je zhruba tých 580.
proste DPH spôsobila to, že tam vyzerá opticky ten rozdiel. A čo sa týka úveru, tak celé to je o tom, že podľa vysúťažených ponúk, ktoré boli z tohto tendra, ktorý teraz viac menej skončil, najlacnejšia ponuka bola 1 280 000, to znamená, že keď 580 máme, tak minimum je 700 000. V podstate takto to vyzeralo. Tým, že odstúpili prvý, pokračujú druhý, alebo pokračovali druhý, tak by bolo nevyhnutné doplatiť 734 000. Ja neviem, ako dopadne obstarávanie, možno bude výrazne menšia cena samotných kontajnerov, možno bude vyššia cena, môže sa obstarávanie natiahnuť, to fakt neviem, ako dopadne. Ja teda pevne verím, že to bude tak ako teraz, že prebehlo hladko, aj keď síce bez výsledku, ale prebehlo tak, že sa neodvolal absolútne nikto a že to proste prebehlo naozaj bez nejakých komplikácií, keď výsledok nie je žiaľ odstupujúci. Technicky sa ja len pýtam preto, lebo však pred obstarávaním by sa mal robiť nejaký prieskum. Predpokladám na hodnotné zákazky. Či to tá obstarávacia agentúra robila nejaký prieskum? Agentúra nám dala informáciu, že tam nemôžeme dať nič iné ako to, čo máme schválené v rozpočte a ono to v súlade, v podstate to sedelo s informáciou, ktorá bola na základe pripravovanej celej dokumentácie pre územné rozhodnutie, kde sme odhadovali, že celková cena celého veľkého komplexu, to znamená materská škôlka, jedáleň, celá veľká škola, mala byť pôvodne 1 950 000. To bola odhadovaná cena, keď sa to všetko postaví a bude to akože úplne celé kompletne. Odhadli sme, alebo agentúra, že to je zhruba tretina, takže sa došlo k tej sume nejakých 580 000, ktorá bola aj v súlade so zastupiteľstvom. Pardon, 1 950 hovoríme o prvej etape. Nie, hovoríme o celkovom, keď si pozriete dokumentáciu pre územné rozhodnutie, tam bol očakávaný náklad na výstavbu 1 950 000. To bolo vlastne na základe tých stretnutí a komisí, ktoré boli medzi októbrom, kedy to zastupiteľstvo schválilo, až decembrom, kedy sme podpísali kúpnu zmluvu na pozemok. Čiže vlastne tam sa začala príprava dokumentácia, z ktorej vypadlo, že materská škola, jedáleň s kompletnou kuchyňou, prvá etapa, druhá etapa, tretia etapa, telocvičňa, 1 950 000. A oni to vlastne podľa kubatúry a plochy vyrátali, že tých 580 000 by malo stačiť. A tých milión, teraz čo došla tá ponuka, to 1 300 000, to je na čo? 1 300 000 bola cena na prvú etapu, čo je dvakrát viac, ako sme všetci čakali a ako bolo schválené zastupiteľstvo. A je to mimo kruhového objazdu? Mimo kruhového objazdu, no jasné, že škola nebude stáť na kruhovom objazde. Áno, len že či sa do toho, keďže kruhový objazd je podmienka kolaudácie, či... Áno, ale kruhový objazd, tú prvú etapu, ktorá je nevyhnutná na kolaudáciu školy, pokiaľ viem, asi sa vyjadrí aj pán Sladeček, tak stáva MCST, pokiaľ sa nemýlim. A druhú etapu aj financuje MCST a druhá etapa bude spolufinancovaná viacerými subjektami. Je pravdepodobné, že asi aj obcov, keďže aj obec stadiaľ jazdí, aj občania, aj developeri a tak ďalej. Takže je to ešte predmet ďalšieho rokovania, ale rovnako si uvedomuje aj spoločnosť MCST ako jednota, že nevystávanie toho obchvatu by zablokovalo v podstate ďalší rozvoj tej lokality. Ak teda pán Sladeček k tomu chce niečo povedať, asi jej, alebo možno nie, možno neskôr. Neviem, či to súvisí s touto témou. OK, tak nič. Hlasil sa pani Vičová. Ja ešte možno by bolo dobre doplniť, že tá suma nie je iba na tých 12 kontajnerov, ale že je k tomu aj tá výdavňa jedáleň. Áno, tendrovala sa prvá etapa. Prvá etapa bolo vlastne 12 tried základnej školy. Výdajňa jedál, ktorá je vlastne plnofunkčná jedáleň bez technického vybavenia kuchyňa, lebo to je zhruba ďalších 200-300 000 orientačne podľa prvých ponúk, takže to je bez toho. Ďalej, keď si zoberiete, že tá škola sa ide postaviť na bývalom areáli, čo je bývalé ihrisko, kde nie je nič, žiadne siete, tie siete treba dotiahnuť. Elektrika sa musí ťahať pár 100 metrov, možno sa bude prekladať vodovodná prípojka. Žiaľ Bohu, je jedno, či stávame teraz 12 tried alebo 48, ale kompletne sa musí vybaviť oplotenie areálu, musí sa urobiť prijazdová cesta, parkovacie plochy, takže teraz to vyzerá, že to je hrozná suma, lebo de facto stávame kompletne celú infraštruktúru okolo školy. Nie je to proste tak, ako to má Miloslavovo alebo Dunajská Lužna, že majú existujúcu školu a k nej pripája 4 alebo 8 alebo 10 tried.
preto to vyzerá hrozne. Z jednej strany, no teraz ma bude mrzieť, čo poviem, som rád, že to dopadlo, ako to dopadlo, lebo ja verím, že tá cena bude nižšia. Mrzí ma to kvôli tomu, že to nebude september, ako som do poslednej chvíle naivne dúfal, ale proste taký je život. No. Pardon, ešte doplňujúca na tú infraštruktúru, ktorú my vybudujeme a zaplatíme, sa niekto bude pripájať ešte, alebo tam vlastne končí? Či sa bude nejaké tá infraštruktúra, ktorú my ideme stavať, pokiaľ viem, tak elektrina je len pre školu, voda je len pre školu, kanalizácia, my si robíme prípojku len od nás po Coop jednota a odtiaľ robí Coop jednota na komplexnú. Čiže my sme ako keby pod areál v rámci celej tej lokality, keď to takto poviem. My sa viac menej napájame. OK. Štefan? Ja len upresním, že nebudujete žiadne inžinierské siete, všetky sú na okraji pozemku. Len, že ten pozemok má 11 000 m2 a už po tom pozemku sú to desiatky až stovky metrov. Že len na upresnenie. Áno, bavíme sa o prípojkách. Tým, že to je veľký pozemok, tak vlastne z hranice pozemku treba natiahnuť elektriku. To riešenie, ktoré sme našli s projektantom ohľadom dažďovej kanalizácie, bolo také, že pôvodné LVA bloky, ktoré boli pod cestou, spôsobili, že by museli byť aj drahšie bloky a zároveň by sa musela spevniť cesta, čo vlezie do peňazí, tak sme našli iný model, kde sa dá odvodniť lokalita vyspádávaním cesty do retenčných nádrží a tam sa dajú ušetriť celkom slušné peniaze. Preto tým, že sa spúšťa nový tender, tak ja predpokladám, že aj nejaké minoritné zmeny nastanú v rámci projektovej dokumentácie z titulu vyjadrovačiek od hygieny a požiarníkov a podobné. Takže drobnosti, ale to nehovorí nič o tom, že by proste nerad by som bol, aby to vyznelo tak, že pôvodná projektová dokumentácia bola nejaká zlá alebo niečo podobného, lebo už aj také hlasy som počul, to vôbec nie je, voči tomu sa chcem ohradiť a architekt, ktorý to projektoval, robil výbornú prácu. Pochybila asi iná agentúra. Štefan? K tomu, čo sa pýtal pán Káš, treba povedať najzákladnejšiu informáciu a ak si pozrú poslanci aj všetku dôvodovú správu, ktorá prešla 17.10. na zastupiteľstve, tak ja už v tej dôvodovej správe som upozorňoval, že kalkulácie, ktoré boli pre školu na ihrisku, sú výrazne podhodnotené. Že sú tam ceny napríklad za kanalizačnú prípojku a ďalšie veci, ktoré nemohli byť zrealizovateľné. Napriek tomu ale do všetkých kalkulácií sa dostala priemerná cena 300 eur za zastávanú plochu na meter štvorcový a každý z tých uchádzačov sa pohybuje niekde na úrovni 500 až 550 eur za meter štvorcový, čo zodpovedá naozaj realite. 300 eur sa dostalo do tej prvej ceny 1 950 000, pretože všetky tieto podklady prešli cez ministerstvo školstva a na základe toho ministerstvo školstva vám schválilo dotáciu. Najdôležitejšie je, a to je treba povedať, že tých 280 000 alebo vôbec celý ten proces sa koncipoval na program pre komunitu na východe Slovenska a vy ste z toho programu získali peniaze, ktoré sa tam nevedeli využiť a bolo ich potrebné dostať z účtu ministerstva školstva do konca roku, alebo do konca novembra, ak si to dobre pamätám, 2014, čo sa vďaka všetkým tým krokom podarilo. Následne bolo potrebné zohľadniť tú zmenu, že tu neprejdú také parametre, ako možno na východnom Slovensku by prešli. My sme na to upozorňovali už na rokovania na ministerstve školstva projektantov, ktorí predtým robili ten projekt na škole. Bolo zdôrazňované, u nich to na hygiene a na iných inštitúciách prejde, ale buď si to neuvedomili, že sa zmenili normy a sú výrazne prísnejšie, a že je skrátka, či už na škôlku alebo školu, to, čo platí niekde inde, tak v Bratislavskom kraji určite neprejde. Čiže toto bolo potrebné zobrať do úvahy, ako keď si prejdete tie koeficienty, tak sa dostanete na tú sumu okolo tých 4 miliónov eur zhruba. Dovolím si len povedať, že tak som sa vyjadril, myslím, že sme spolu komunikovali. V 2013 schválilo zastupiteľstvo školskú koncepciu, kde bolo 9,6 alebo 9,7 milióna, takisto na kontajnerovú školu eur. Ďakujem. Ešte na margo informácie zaznelo tu o dotácii, tak v podstate v deň, ale nasledujúci deň potom, ako odstúpil zo súťaže ten účastník, tak sme mali návštevu z ministerstva školstva a financií,
kde sme sa bavili o celkovej situácii. Oni tiež odporúčajú, aby sme urobili tender tak, že spodné práce si urobíme sami vo vlastnej režii a tendrovať sa bude zvlášť škola a zvlášť škôlka, s tým, že sme sa dohodli, že o dotáciu neprídeme a urobíme dodatok k tej zmluve, takže sa tam zmení celý harmonogram. A ďalšia dobrá informácia je taká, že pokiaľ nám budú chýbať peniaze, tak nám skúsia ešte nejakým spôsobom pustiť peniaze na škôlku, nie na školu, na škôlku. OK, takže môžeme sa vrátiť k pôvodnej téme, ktorá sa volala, že úver. V podstate predložené boli ponuky. My sme oslovili banky na základe toho minulého zastupiteľstva. Dali sme im tam indikatívne na výber viac možností. To znamená, že 10 rokov, 15 rokov, 20 rokov, rôzne sumy. Z predloženého materiálu vychádza najlepšie sporiteľné, ako som hovoril. Ja osobne navrhujem, aby sme zobrali 1 milión eur na 15 rokov, vysvetlím 1 milión eur z titulu toho, že naozaj nevieme, ako dopadne to tiež nevieme, ako dopadne obstarávanie. Ak nebudeme potrebovať ani zďaleka toľko peniazí, tak je to dobrá správa pre všetkých a jasné, že ich neminieme len tak hoci kde niekde. A 15 rokov je len a len z titulu toho, že sa bude ľahšie dýchať komukoľvek, kto bude na pozícii starostu, pretože pri 10 rokoch je to zhruba 100 000 ročne splácať, to znamená ušetriť 100 000. Pri 15 rokoch je splátka nejakých 60 zhruba 1000 ročne. Ak budeme rátať s demografiou, aká je, to znamená, že sa ročne rodí 100 detí, tak si viem reálne predstaviť aj, že zhruba v polovičke ten úver by sa dal splatiť jednorazovo, lebo pokiaľ sa budú ľudia prihlasovať na trvalý pobyt takým tempom, ako sa prihlasujú, to je nejakých 300-400 ľudí ročne, plus 100 detí sa narodí, tak v podstate tie peniaze nám prídu vo forme podielových daní. To len na vysvetlenie financovania. Na druhú stranu, nemali by sme asi, no, keď sú to dobré peniaze, lebo 0,70% je vlastne viazaný úrok na tých 15 rokov, s tým, že Euribor, pre tých, čo nevedia, to sú peniaze, ktoré si požičiavajú, úroky, ktoré si požičiavajú peniaze medzi sebou. Ten je teraz banky medzi sebou, ten je teraz záporný, to znamená, že tam je 1,4, čiže 14 000, čiže by to bolo 0,70 minus 0,014, čiže nakoniec by to bolo ešte menej. To len na vysvetlenie tých financií. Pána Pajkočková. Čiže keď teraz zoberieme 1 000 000 eur, v podstate však možno to minime, možno nie. 15. augusta 2014 sme obdržali žiadosť o predbežné prerokovanie nároku na náhradu školy od pána Sladečka. Mňa zaujíma, že ako sme na tom, pretože tam od nás žiada 630 000. Z čoho to zaplatíme, keď si to vlastne žiada pán Sladeček? Keď už nebudeme mať extra peniaze? No, neviem, či došla taká žiadosť, alebo to bola vtedy asi len informácia. V auguste som tu priznám sa, že ešte nebol. Je to začiatko 15.8.2014. Bez ohľadu na to, čo došlo, tak toto celé prešlo cez hlavného kontrolóra a ten stráži veci a hospodárenie, takže keď ten odporúča 1 200 000, tak asi vie, prečo sa pod to podpísal. A možno otázka potom na pána Sladečka, ale asi... Ja som nepočul. Liste 15.8, tak 11.8 ste adresovali na obec Choradský Brod žiadosť o predbežné prerokovanie nároku na náhradu škody. No. To došlovačka tu je 15.8.2014. Mňa to zaujíma. Keď teraz zoberieme úver 1 000 000, čiže ešte nám to ostane nejakých 200 000, z čoho vám zaplatíme tých 630 000, ktoré žiadate od obce? Ale vy už nemôžete zaplatiť to už len keď súd rozhodne. Vy ste sa ale keď súd rozhodne, čase a my máme teraz 2 roky, aby sme podali nás. Jasné, ale keď súd súd rozhodne... Čiže to je s príslušenstvom 800. No. O tom to je, že keď vlastne sa takto zadlžíme, my nemáme navyše to, čo súd môže rozhodnúť, že my to máme zaplatiť. Čiže vy už máte pocit, že ten súd prehráte? Nie. Ale ako treba rozmýšľať nad všetkým. Nie. 680 000 nie je 20 000, tak preto sa vám pýtam. Viem, že to je na obci táto žiadosť, tak sa pýtam. Alebo chcete to stiahnuť? Alebo chcete to stiahnuť tú žiadosť? To sa nám bude lepšie pýtať. Nie, to nie je stiahnuť. Vy ste mohli zmeniť svoje 3-krát odmietnutie napriek tomu, že vás prokurátor upozornil,
že ste mali obstarať zmeny a doplnky, neurobili ste to, prečo by som to ja mal stiahnuť? Ja neviem, si to stiahli, iba hovorím, že treba uvažovať z tých finančných hľadísk. Nám ostane ešte 200 000, čo budeme môcť zobrať ako úver, keďže my len 200 môžeme brať. Preto sa pýtam, že stále tu je niečo. Proste visí sekera nad krkom. Áno. Áno, ale to není, ja som není jediný taký, ktorý svojho hľadovať zo škody visí sekera. Nemyslím tým vás konkrétne, ide mi o tú sumu. Tá suma sa stane vtedy zaujímavá, keď súd rozhodne, a zatiaľ súd nemá ani žalobu. Vy ste v lehote do konca februára nezaujali stanovisko k návrhu, čiže mne už zostáva len cesta obrátiť sa na súd, a to sa ešte neudiali. Ale udeje sa. Vrátime sa na Ale nesúvisí to s tohtoročným rozpočtovaním s tým úverom. Úver je na 15 rokov. Úverom to súvisí, lebo sa vybrať na 15 rokov. Ale nesúvisí to s úverom, to súvisí s tým, kedy súd rozhodne. Dobre, poďme sa... Spájate dohromady veci, ktoré sú nespojiteľné. Poďme sa vrátiť naspäť k veci. Úver tak či tak budeme potrebovať, lebo podľa všetkého, keby sme hneď vychádzali z tej ceny priemernej okolo 550 eur, 500-550 za meter štvorcový tej školy, tak bez úveru to asi zatiaľ nedáme. Ja pevne verím, že budeme hospodáriť tak, aby sa podarilo ten úver, ako teda naozaj zoberieme, v akej výške ešte neviem, sa vyčerpá, aby sme ho dokázali rýchlejšie splatiť, ako je tá doba 15 rokov, lebo asi dobrý hospodár by sa mal chovať hospodár. Takže ďalšie návrhy, alebo nejaká diskusia. OK, čiže... Áno. Ja by som sa len spýtať, ono to asi do tohto nezapadá, ale ak sa zoberie úver na školu na čiernej vode, napríklad či sa ráta aj s nejakými finančnými prostriedkami na školu v starej časti, tam určite tiež treba niečo dobudovať a tak ďalej, že napríklad z čoho budú toto financované. Tam je škola, ale napríklad tam, ak má byť 9-ročná, tak napríklad chýba telocvičňa so šatňami a tak ďalej, takže ako nestačí povedať, že škola. Dobre, ja len vysvetlím. Tá otázka školstva je celkom komplexná. Ak sa vrátim úplne dozadu do volebného programu, tak my sme hovorili, že je nevyhnutné postaviť školu a školku na čiernej vode, lebo tu nie je nič. A zároveň v tom istom programe je napísané, že je nevyhnutné zrekonštruovať školu v Grobe a takisto tam postaviť telocvičňu a tiež hľadať nejakým spôsobom kapacity aj pre rozšírenie materskej školy. Rozdiel medzi základnou školou, škôlkou a telocvičňou je asi nasledovný. Na telocvičňu nedá peniaze žiadny eurofond, proste to nie je pre Bratislavský kraj zahrnuté. To znamená, že ak zoberieme úver, ktorého cieľom bude financovať školstvo v tejto obci, viem si reálne predstaviť, že časť z neho sa použije na výstavbu telocvične do školy v Grobe, pretože telocvične je podmienkou toho, aby sa tam schválil prevádzkový poriadok a potom následne zúška a ďalšie veci. To som sa vyjadril opakovane a myslím si, že to vedia aj poslanci, že jedna z vecí, ktorá pôjde z úveru, keď sa schváli, bude aj financovanie telocvične. Nerobili sme zatiaľ ešte predpokladaný rozpočet, lebo tam sa odhady zvýšia. Sú tam od 60 000 do 600 000 podľa vybavenia tej telocvične. Ide o to, že čo prejde, aby to bolo funkčné. To je prvá vec. Materské školy sú financovateľné z dotácie ministerstva školstva, ktoré boli teraz tých 9,5 milióna, kde sa nám podarilo uspieť 170 000. A sú financovateľné z IROPky, to znamená integrovaného regionálneho operačného programu. To znamená, ak nedostaneme ďalšie peniaze z tých peniazí, ktoré slúbil premiér na sneme pred asi mesiacom, tak budeme tak či tak žiadať o dofinancovanie škôlky z eurofondov. Základné školy sa nedajú zase financovať z eurofondov, pretože Európska únia nepodporuje pri súčasnej demografii Európskej únie akúkoľvek výstavbu základných škôl. Opäť sa musíme spoľahnúť na jednorázové príležitostné dotácie, ktoré idú voľby 2016, tak asi tých dotácií ešte bude. Druhá vec je taká, že my sme uspeli a 280 000 už máme. Jediné peniaze, ktoré sa dajú z eurofondov použiť, sú na rekonštrukciu odborných učební. Takže na odpoveď na našu otázku, áno, telocvičňa v rámci úveru, preto ho nechceme v plnej výške, lebo potrebujeme rezervovať na ďalšie veci. Mne by sa veľmi páčilo, keby sme z toho úveru minuli 500 000 na školu, 100-200 000 na telocvičňu. Ja neviem, či na obidve, keď bude za 100 000, lebo aj to bude treba telocvičňa, hygiena si tiež postaví hlavu.
a bude treba ufinancovať ďalšie veci v školstve, to znamená škôlku. Lebo ja neviem, či dostaneme eurofondy, to nevie dneska nikto. Takže áno, rátame aj s tým, že budú zdroje aj na dostavbu, nadstavbu, rekonštrukciu, prístavbu, ja neviem, ako to nazvem, lebo ten projekt prebieha posudzovaním, lebo ten, ktorý bol doterajší, nebol bohvie aký, neviem, či máte k tomu informácie, to vám potom buď poviem cez prestávku, alebo Danka sa k tomu vyjadrí. V každom prípade na základné školy, keď dostaneme peniaze na rekonštrukciu odborných učební, tak to v preklade znamená, že vieme pristávať 3 nové alebo 4 nové triedy podľa toho, koľko učební urobíme. A budeme sa tváriť, že sú to odborné učebne, ale budú to normálne triedy, takže aj grovská škola, nemusíte sa báť, že všetko na čiernej vode, lebo starosta je z čiernej vody, to tak naozaj nie je. Len ako berte to tak, že myslím na obidve časti dediny, keď to zase mám takto akože umelo rozdeliť. A verte, že telocvičňa je na programe, s pani Vidrovou sme sa o tom n-krát bavili aj s pani Leštínskou. Boli sa tam pozrieť aj ľudia z ministerstva školstva, keď videli tie prerobené labáky na prízemí a tam decká sa naháňajú, tak krútili hlavou, že to musíme riešiť rýchlo. Dobre, ďakujem. Okay. Dobre, takže poprosím asi návrhovú komisiu, aby prečítala návrh uznesenia a dáme si o ňom hlasovať, pokiaľ nie je žiadne ďalšie diskusie. O úvere sa bavíme bod 5. Môžem aspoň teda prečítať? Áno, jasné, treba ho prečítať. Nové znenie, tak ako vlastne bolo autorem boli upravené, až som prečítal, obecné zastupiteľstvo obce Chorvátsky Grob za nás schváľuje podľa zákona číslo 369/90 zbierky o obecnom zriadení prijatie terminovaného úveru vo výške 1 000 000 eur poskytnutého zo strany Slovenská školiteľňa AS, ďalej len banka za podmienok dojednaných v príslušnej úverovej zmluve za účelom financovania kapitálových výdavkov obce výstavby prvej etapy základnej školy v Chorvátskom Grobe na Vajnorskej ulici a zároveň schvaľuje vystavenie vlastnej výstavby biankozmienky na rad banky za účelom zabezpečenia pohľadávky banky z prijatého úveru. Záber splnomocňuje starostu obce Chorvátsky Grob v predmetnej veci konať. Kto je za takto predložený návrh uznesenia? Prepáčte, čo to znamená tá biankozmenka? To sme sa tomu venovali na nejakom z minulých zastupiteľstiev, keď sme chceli brať úver na tie LED svetlá a bolo to tam vysvetľované. Proste zmenka znamená, že banka, každá z tých, keď si pozriete, požaduje nejaké zabezpečenie. Jednoducho bez toho nikto úver nedá. No, všetky rovnako. Môžeme? Ja ešte možno otázku. Keď už máme to znenie, tak sa pozrieme. Tu že z toho, čo prečítal túto Pepo, za účelom financovania kapitálových výdavkov obce, pomočka výstavby prvej etapy základnej školy v Chorvátskom Grobe na Vajnorskej ulici. To je tu presne nadefinované. Keby z toho balíka peňazí pri tom úžasnom hospodárení, že by sa to podarilo, treba to viazať len na prvú etapu základnej školy v Chorvátskom Grobe na riešenie školstva v Chorvátskom Grobe. Výdavkov obce v oblasti školstva. Presne tak. Dobre, takže v rámci... Aby tam bola aj tá telocvičňa, aj tie... Áno, prednosť v oblasti školstva, že máme jedno školstvo. Dobre, takže v rámci autora Medúry sa stotožňujem s týmto návrhom a vyškrtneme tam odtiaľ konkrétne spomenutie len prvej etapy základnej školy na Čiernej Vode a tým pádom to bude na školstvu analog ako také. Ešte výška. Milión je tam. Návrh uznesenia je 1 000 000 a 15 rokov. 15 rokov tu chýba. To je pôvodnému. To je aj na druhá. Prečo my to berieme rovno? 1 200 000. No dobre, taká... Pretože keď si zoberieme úver na 1 000 000, dáme vládnu zmenku, už nám nikto úver na 200 000 nedá, lebo keď nám ich dá, tak nám ide za nápadne nevýhodných podmienok. To znamená, že otázka je, či by nebolo lepšie zobrať úver, ktorý si môžeme zobrať, keď si ho budeme môcť dovoliť zaplatiť z rôz na to. OK, tak pozmeňovák je výška 1 200 000. Ale použiť to naozaj potom rovno aj na tú druhú školu, nie na tú školstvo. Čo má Pán Tkáč.
Ja toto absolútne zavrhujem, lebo keď to naviažete na školstvo, tak to, čo sme my sa bavili na finančnej komisii, že bude treba na spoluúčasti napríklad na iné projekty, vy keď ste úverovo viazaní na školstvo, nebudete môcť tie peniaze použiť na nič iné. To znamená, že my nebudeme schopní vydeklarovať spoluúčasť, ak ich dostaneme na eurofondy a tým pádom sa nebudeme... OK, chápem obidva tieto pohľady. Prvý, pani Vitrová, je ten, že žiadame maximum, kým sú také dobré podmienky, aby sme si neublokovali menšiu sumu. Pán Tkáč má tiež relevantnú podmienku, že teda nedávame tam vôbec školstvo tým pádom, aby sme mohli tie peniaze použiť aj na nejaké iné veci. Ja vravím, že dajme na školstvo zhruba približnú sumu, hoci neby sa aj páčil, že urobí tender a zobrať sumu, ale že v pohode. Ale my keď plnú sumu 1 200 000 vyčerpáme na školstvo a budeme to mať v úverovej zmluve, predpokladám, pán Velček, že tak sa to robí, že v úverovej zmluve bude urobený. No, na čo to má slúžiť? My potom nemôžeme tie peniaze použiť na nič iné. Čiže ja neviem, či by som vôbec aj 1 000 000 dával. Tak potom je principiálna otázka, či vôbec nejaké školstvo spomína, s tým, že všetci vieme, že prvá vec, ktorá sa obstaráva, je školstvo. Bezúčelovo vám nedajú. No dobre, ale som povedal, že radšej ísť nižšie možno. Pán Tkáč, viem, že keď sme žiadali pri tých letkách vo februári, tak dali tam účelové viazanie také, že na občiansku vybavenosť, na infraštruktúru, všeobecne to nazvali a pod to zašijete úplne všetko. Čiže Ináč ten záporný, ten Dreamhouse, Euribor, on je záporný 4 roky, hej, takže akože tu sa nehrajme na to, že zrazu to bude 10%. Viete čo, vo februári bol chladný, 0,08. No dobre, ale to hovoríme o stotinách, o 10. Dobre, ale principiálne dúfajme, že bude ďalších 10 rokov na tieto úrovni. Ja som len chcel povedať, že nedávajme plnú sumu 1 200 000 možné úveru na školstvo, lebo sa môžeme ocitnúť proste v ústve. Takže to bude tak podľa mňa, že nejde o to, čo máme my v uznesení, ale potom, čo bude ako v banke a definujeme ten účel. To je dôležité. V banke to funguje tak, že pokiaľ máte nejaký úver, tak proste čerpáte napríklad na nejaké branže, je tam nejaká správa a tá kontroluje, či tie prostriedky sú naozaj takto účelovo viazané. Čiže dôležité je to, ako to naformuluje potom s tou bankou. Čiže to si to treba naformulovať tak, aby sa potom vedeli robiť s nimi, ale nebudú čerpať podľa toho, čo my schválime tu na uznesení, alebo schválite, ale budú čerpať podľa toho, čo bude v zmluve s bankou. Čiže to je zásadne No dobre, tak firma je taká, teda aká suma a v podstate tam dať účel alebo nedať účel. Alebo to rozdeliť nejako, že vydeliť čas na školstvo a čas na zvyšok, a keď sa nevyčerpá, tak v podmienkach banke vyrokovať, aby sa tá časť nevyčerpaná školstvo dala použiť na iné veci. A to si viem predstaviť, že keďže ak je to sporiteľné, ak teda prejde sporiteľné, že ju odhlasujete ako najvýhodnejšiu ponuku, lebo je, a máme od nich bankomat a terminál a ostatné veci, takže s nimi sa dá celkom zatiaľ rokovať. A máme od nich aj predbežnú ponuku? Áno, to je záväzná nejaký čas, alebo hovoríme iba o tom, že teraz vám poslanci teda vám dajú plnú moc na to, aby si išiel rokovať. Už rokované aj to ponuka? Minulé zastupiteľstvo sa získal mandát, aby som vôbec získal indikatívne ponuky. A teraz je to o tom, že ponuky boli zrealizované, ekonomka vyhodnotila ponuky a stanovila ich poradie a najvýhodnejšia je tá, ktorú predkladáme, to znamená sporiteľné. A je to na webe, hej, zverejnené. Je tu. Ak chcete, ja vám dám však môj materiál polovať, keď si ho chcete máme tu, pozrieť. keď potrebujete, tak je tu. Práve preto... Dobre, a vy ste, tí, ktorí to nevideli, tak ja vám prečítam, boli 4 banky. Keď sa bavíme o sume 1 000 000 na 15 rokov, tak VUPka dala ponuku 0,75, sporiteľné 0,70, Slovenská záručná rozvojová euro 20, teda 1,2% a ČSOBčka 2%. Takže ako najlepšia ponuka bola zo sporky. Takže ako, ideme tam dať konkrétne aj účel a zmeníme tam sumu. Ja si myslím, že rozdeliť sa to dá tiež, ale pán Barovský návrh nejaký?
No, že by sme dali 700 na školstvo, kde boli zaviazané, a keď zvyšok by sme si nechali na infraštruktúru. Občianska vybavenosť je super, lebo tam spadajú aj cyklochodníky, aj v princípe, aj vlastne to, čo máme v PHSR, čo chceme robiť, v princípe tam 70% z toho. Ale potom už nechodíme do toho miliónu 200. Necháme to na milión. Takže by sme nechali milión s tým, že z toho 700 školstvo a 300 zvyšok. Čo urobíte, keď vám bude treba 750 školstvo? To sa dofinancuje. Pán Kač, počkajte, túto kolega. Ak vám bude chýbať, neviem, bude chýbať 50 000 na to školstvo, tak čo počas tým? Prečo neschválime, že... Lebo my máme maximálnu sumu z rozpočtových pravidiel štátnych, čo je zákon o rozpočtových pravidlách, vôbec môže ísť len do nejakej sumy dolu. A my máme maximum 1 200 000. Tomu rozumiem, len hovorím, že prečo to chceme rozdieť 700 na niečo a zvyšok na niečo. Prečo nedáme do toho uznesenia, že to je schválené. Lebo keď mi bude chýbať na školu, viem sa s bankou dohodnúť, že mi dá z tej druhej časti ešte na dofinancovanie školy. No a keby sme to urobili tak, že by sa to urobilo, že sa zoberie suma 1 a definuje tam na školstvo a občianstvo. Nemôžeme konkrétne deliť na 700 a 500 a 300 alebo 500, ale bude to flexibilné. Ide o to, či nám to v banke prejde. Určite áno. Verte tomu, že to prejde v banke. No, že by ho pán Borovský stiahol. Občianská vybavenosť návrh, treba len No, práve teraz sa bavíme o tom, že či to bol zvlášť návrh, alebo je to stále diskusia a prečítame návrh uznesenia. Lebo ak je to diskusia, tak sa viem s tým stotožniť v rámci autoremedúry a prečítame to, alebo budeme to hlasovať o rôznych troch návrhoch, ktoré tu padli asi už. Lebo v rámci autoremedúry by to mohlo vyzerať tak neviem, no prvý návrh bol, dobre, ak to chcete, tak poďme sa najprv baviť o sume, keď to chceme takto, pretože prvý návrh bol pani Vidrová, že teda poďme na 1 200 000, druhý bol 1 000 000, že? OK, takže to je len suma. Potom ešte dodáme samotné znenie uznesenia, ktoré bude hovoriť o tom, že čo bude účel, a účel je na školstvo a občiansku vybavenosť. No, veď ide o to, že či budeme hlasovať o každej veci, alebo sa tu normálne diskutuje. Ja som sa pýtala, či by nebolo vhodné, takže ja by formálne by ten pozmeňovací návrh mal byť, že mám pozmeňovací návrh v takomto znení. Tak, teda ak môžem na návrhovú komisiu povedať. Keďže som si chcela ujasniť, či by nebolo vhodné zamyslieť sa na touto alternatívou. V rámci diskusie sme sa zamysleli a teraz bude z toho teda pozmeňovací návrh? Chceš ho predložiť? Ja mám jednu otázku. Prečo nejdeme z druhej strany? Lebo to bol vlastne dôvod, prečo som chcela stiahnuť tento bod. Prečo najprv nezistíme, koľko skutočne potrebujeme, čiže verejné obstarávanie, sumy a potom vieme, čo máme brať. Lebo už môžeme začať stavať základovú dosku, robiť prekladky, robiť všetky veci, a treba to začalo Ale doteraz to bolo tak povedala, že ako povedala pani Michalko, že nám stačí v septembri brať úver, hej? Čiže išli sme tým smerom. Prečo teraz sme to úplne otočili? Ideme brať úver a my nevieme na čo, koľko potrebujeme. Dobre, ale ja to chápem tak, že keď schválime teraz, že môžeme zobrať úver, to neznamená, že ho zoberieme o týždeň, my ho môžeme kľudne zobrať v decembri na základe výsledkov verejného obstarávania. Aj tak to budeme platiť až na konci po výstavbe, ale nevieme, lebo to je práve ten úraz, ktorý sme... Preto sme hovorili, že to bude v septembri. Pani poslankyňa, tak si navrhnite nejaké, že poslanci ešte sa budú proste vyjadrovať jednotlivým potom, keď sa na niečo bude dostať, tak tam dajte podmienujúcu. Nezabudnite na to, že keď to rozdelíme, ako to plánujeme rozdeliť na základe odporúčania ministerstiev obidvoch, tak budeme musieť tie spodné veci robiť sami z vlastnej réžie a potom zvlášť robiť kontajnery, myslím, modulové. A hneď na to sa spustí aj tender na škôlku, lebo tá proste sme dostali už dotáciu. Čiže v konečnom dôsledku my tie peniaze, nehovorím, že vynieme, tak som to nemyslel, ale proste budú viac